Ktorý národný park je prvým medzinárodným parkom v Európe? Kde sa nachádza Kozí chrbát? Ktoré pohorie je pozostatok najväčšej vyhasnutej sopky na Slovensku? V ktorom pohorí sa nenachádza Minčov? S koľkými krajinami susedí Slovensko? Koľko obyvateľov má Slovenská republika? Koľko percent územia Slovenska zaberajú lesy? Je Slovensko druhou najlesnatejšou krajinou v strednej Európe.